A to som si istý, že moja nástupovka bola najlepšia, lebo spievala celá hala, to bolo tak krásne. A nakoniec to vyšlo celkom super a myslím si, že to ešte pár zápasov aj budem mať takú nástupovačku, lebo je to fakt. Ma to tak oživilo, urobilo mi to takú dobrú náladičku do toho fajtu. A celkovo, veď ako dobre bola tá pesnička v takom filme, akom bola, ale tak je to normálna ľudová pieseň a to sa mi na tom páči. Akurát ju to preslavilo, že včera na pase som mal sedmičky, jednoručky a 30 minút kardio v rukách a kamoška vo fitku mi pustila Kandračovcov, pozor. Ty vole, to boli tanečky. Normálne si tam dáš aj kankan, aký chceš tanec si zatancujem na pase s jednoručkami, keď tam som. Takže zábava je ako cíp a až sa mi tak lepšie fungovalo. Neviem, ja sa tomuto nevyznam. Ale tak ja akože naozaj mám rád a milujem ľudovky, slovenské piesne a tak, to fakt mám rád, takéto veci. Ale proste keď sa mám uvoľniť a fajn cítiť, ako čo väčšina ľudí nemá rád to kardio, tak proste si pustím takú pesničku, pri ktorej sa uvoľním a dobre cítim. A tá polhodinka mi ubehne ani neviem ako. A ešte aj s úspevom.